Nosíš nôž denne, vo vrecku, v batohu alebo na opasku, na túru, do práce alebo len tak, pre istotu. Čo je v pohode, čo môže byť problém a na čo si naozaj dať pozor, lebo realita je často iná, než si ľudia myslia. Len aby bolo jasné, nie som právnik ani zákonodárca. Všetky informácie, ktoré tu dnes zaznejú, som čerpal z verejne dostupných zdrojov, ako je zákon o priestupkoch, články odborných portálov a analýzy. Navyše som ich nechal preveriť u pracovníka... Navyše som ich nechal preveriť u pracovníka kriminálnej polície, ktorý sa špecializuje na oblasť zbraní a bezpečnosti. Video má informačný charakter, nie je to právna rada, ale verím, že vám pomôže zorientovať sa v téme, o ktorej panuje dosť mýtov. Na úvod si prečítame úryvok zo zákona. Priestupky proti verejnému poriadku, paragraf 47, písmeno H. Priestupu sa dopustí ten, kto nosí na miestach prístupných verejnosti chladné zbrane, najmä dýky, bodáky a šable. Okrem prípadov, keď sú súčasťou rovnošatých historického alebo národného kroja, výstroja a výzbroje ozbrojených síl, ozbrojených zborov a ozbrojených bezpečnostných zborov, alebo na športovú činnosť, výkon práva, poľovníctva, rybárskeho práva, povolania alebo zamestnania, na zdravie. Ako aj iné predmety, ktorými možno ublížiť na zdraví. Ak možno z okolnosti prípadu alebo správania na osoby usudzovať, že sa majú použiť na násilie alebo hrozbu násilím. Jednoduché vysvetlenie. Dopustíš sa priestupku, ak nosíš na verejnosti zbraň, ktorá je chladná zbraň, napríklad dýka, bodák, šabla a podobné nože či ostré predmety. A nemáš na to dobrý dôvod, ako napríklad pracovná, outdoorová alebo športová pomôcka. Kedy to je v poriadku? Nôž alebo iný ostrý predmet môžeš mať pri sebe, ak je súčasťou rovnošaty alebo kroja, napríklad čestná stráž alebo historický šermiar. Ideš na šport, napríklad sebaobranný tréning, vykonávaš poľovníctvo alebo rybárčenie. Je to potrebné pre tvoje zamestnanie alebo povolanie, či už si nejaký technik, kuchár, lesník, alebo máš pri sebe iný predmet, nielen nôž, ktorým by sa síce dalo niekomu ublížiť, ale z tvojho správania nie je jasné, že chceš niekoho napadnúť alebo zastrašiť. Kedy to je problém? Máš nôž alebo podobný predmet asi na verejnosti, napríklad v meste, v autobuse alebo v obchode, nemáš rozumný dôvod, prečo ho máš pri sebe, alebo sa správaš hrozivo a ohrozuješ a provokuješ ľudí naokolo. Napríklad, máš dýku v nákupnom centre, hráš sa s ňou pred ľuďmi, môže to byť priestupok alebo výtržníctvo. Takže si to zhrňme. Môžeš nosiť nôž, ak na to máš dôvod a nesprávaš sa nebezpečne. Ak ho nosíš len tak, viditeľne bez kontextu, môžeš mať problém. A čo hovorí zákon o veľkosti noža? Nie je stanovená maximálna dĺžka čepele, zákon neobsahuje žiadny limit, neexistuje žiadne oficiálne pravidlo, ktoré by určovalo, že väčší nôž je automaticky nelegálny. Mýtus ako nôž môže mať len takú dĺžku ako dlaň je vymyslený a často preberaný z britskej alebo talianskej legislatívy. Aj keď zákon konkrétne nevymenúva, v praxi môžu byť za problematické považované najmä vystreľovací nôž, môže byť považovaný za nebezpečný predmet rýchlo použiteľný k útoku, taktiež je tam motýlik, často vnímaný ako útočná zbraň a nie pracovný nástroj. Dýka s obojstranným ostrým, vojenský alebo bojový charakter nevhodný pre bežné nosenie. Tanto, karambit, kompad nože závisí od účelu a kontextu. Môžu vzbudiť pozornosť polície. Na čo sa zameriava polícia? Policajti v praxi posudzujú hlavne účel použitia. Keď je to nejaká turistika, práca, tak je to v poriadku, vyhrážanie už je problém. Miesto nosenia, les, dielňa, hory, to je OK, MHD, škola, nejaké centra, to už je rizikové. Spôsob správania najlepšie je, keď máš nôž skrytý, a teda zaháňanie sa nožom je považované za výtržníctvo. Taktiež sa zameriavajú aj na typ noža, či je to nejaký pracovný, alebo má bojový dizajn. Aké teda odporúčanie? Nôž skrytý, nenápadne, používaj bežné modely, everyday carry nože, turistické nože alebo multitooly. Vyhýbaj sa bojovo vyzerajúcim nožom. Ak ťa polícia zastaví, maj jasné a pokojné vysvetlenie, prečo ho nosíš so sebou. Takže tak, informácií už bolo dosť a zhrňme si to nejak dokopy. Áno, nôž nosiť môžeš, ale s rozumom. Žiadna dĺžka čepele nie je zakázaná. Ale problém môže byť, kde ho nosíš, ako ho nosíš a čo s ním robíš. Ak si ho nosíš do lesa, do práce alebo ako nástroj, je to v poriadku. Ale keď sa s ním hráš v MHD alebo na námestí, no to už sa polícia bude zaujímať. Ak ti video pomohlo, daj like, daj odber a zdieľaj to kamarátom, čo nosia nože. Napíš mi dolu do komentára, aký nôž nosíš ty a prečo. Možno tvoju odpoveď použijem v ďalšom videu. Vidíme sa na budúce. Čaute.